Dňa 13. októbra večer o 20. hodine 12. minúte som dostal od pani Alici Rolencovej túto SMS-ku. Podávam na vás trestné oznámenie za vydieranie a krivé obvinenie. Alice Rolencová. Nezavýšujte, prosím. Vyčkej. Prosím. Vy ste kto? Dobrý deň, prajem. Koho voláte? Ja chci vedieť vaše jméno. Tu je občianske združenie, občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Ja chci vidieť vaše jméno, o čo protože vám ja ide? vás udám, pane drahý, ja vás udám za to, co ste mi napsal. A čo som vám napsal? Protože vy nevíte, co jako Veronika Krivultová udělala. A však práve preto vám volám, aby ste mi to povedali. Vy z ní děláte chudáčka. Ale vy povedzte, aká je. Který nám vykradl celý zařízení bytu, okradla děcko, teď na môj posledně co chtěla, tak jí chtěla ukrást kočárek. Kdyby to její manžel nezastihl včas, tak to děcko nemá ani kočárek. Asi takhle. Ale prečo bola takto vychovaná? Poslouchejte. Prečo bola takto vychovaná? Co měla, tak Beteskou prohrála v automatech. Tak prosím vás, proč ji kryjete? Ale nikto ju nekryje. Pani Rolencová, vy to zle chápete. Vy to zle chápete. My natáčame o nej film. Vy, počúvajte, my natáčame o nej film a ja som chcel vedieť váš názor. Proste držte hubu, pane, teď mluvím ja. Ako si to dovolujete takto rozprávať? Ako si to dovolujete? Ja som vás slušne oslovil, som vám oznámil, že vaša dcerka je na operácii a potrebuje pomoc. Vy ste jej rodičia, tak čo? Nezavýšujte, prosím. Vyčkej.